Je to hračka pripraviť domácu stravu pre vaše dieťa. Z Baby Bredsa One Step Food Maker Deluxe môžete automaticky napariť a rozmixovať domácu detskú stravu v jednom jednoduchom kroku. Stačí pridať jedlo do misky, stlačiť štart a za menej ako 10 minút máte pripravené lahodné pyré alebo kašu pre vaše dieťa. Food Maker Deluxe dokáže naparovať a mixovať zeleninu, ovocie, mäso alebo ryby v miske s objemom 3,5 šálky. Takže môžete pripraviť viac porcií naraz. Presná čepeľ vždy mixuje do perfektnej konzistencie. Food Maker je jednoduchý na použitie aj čistenie. Naparovacia nádoba je plne prístupná, zásobník na vodu je odnímateľný a miska a čepeľ sú vhodné do umývačky riadu. Navyše, balenie obsahuje aj 3 opakovane použiteľné kapsičky a lieviky na plnenie pre jednoduché uskladnenie a podávanie jedla. Mamičky si ho nevedia vynachváliť. Magazíny Good Housekeeping a What to Expect ho označili za najlepší výrobník detskej stravy. Príprava zdravej a chutnej domácej detskej stravy nikdy nebola jednoduchšia ako z Baby Bredsa One Step Food Maker Deluxe.